boli pri pokuskách hostia, ktorí sa zaujímavou kombináciou dostali až do útočného pásma. Opäť nahodenie na Kožiaka, ešte jedna strela od modrej čiary a končí v sieti, hostia vyhrávajú 1-0. Strelu od modrej čiary bezprostredne pred Kožiakom ešte jeden z hostujúcich útočníkov tečoval a hostia sa tak radujú z prvého presného zásahu. Hostujúcemu brankárovi problémy. Opäť domáci v útočnom pásme. Kľučiar napravo a je to 1-1. Parádna strela Dušana Kľučiara na vzdialenejšiu zrč. A je vyrovnané. Reakt v hostujúcom drese môže založiť ďalšiu akciu. Zatiaľ postupuje sám, podarilo sa mu prejsť až do toho útočného pásma a sledujeme prvú šarvátku medzi Kosancom a Bednaričom, ktorí si teraz vymieňajú údery pred domácou hrádkou lavicou a Ume a Bitkári teraz skončili na zemi. Zrejme bude nasledovať vzájomné vylúčenie. Sily na lede by tak mali zostať v nezmenenom počte. Teraz môžete prezrieť opakovaného záznamu. Bednarič tam priamo zo striedačky. Trošičku zaskočil hostujúceho do vinu. Brodek. Novák šanci, ešte Danišovský. A je to 2-1. Po perfektnej strele Patrika Danišovského sa domáci dostávajú opäť do jednogolového vedenia. My si to môžeme pozrieť z opakovaného záznamu. Kľučiar tam nahodil na do... Ale hostia ho tam výborne napadli, teraz Hegy. Zbavil sa domáceho obrancu. Kožiakov zákrovka, na dvakrát je vyrovnané. Zo 45-kou sa dokázal presadiť hostujúci Briestenský, ktorý dorazil do siete. Hegy ho utočil. Hegy, ale Krajčího prihrávka svojho adresáta nenašla. Ešte Hegy na kruhoch, úplne osamotený a je to 3-2 pre Dubnicu. Strela ponad Kožiakovú lapačku z hokejky Hegyho znamená vedenie Dubnice. My si to môžeme pozrieť z opakovaného záznamu. Hostia tam dokále. Teraz si trošičku nerozumel so spoluhráčmi, na druhú stranu tak mierí Hegy. V situácii 2-2, Briestenského pokus a končí v bránke, potom ako neistý Kožiak zasahoval lapačkou. Môžeme sa na to pozrieť z opakovaného záznamu. A hostia zrazu vyhrávajú o 2 góly, 4-2. Po takej nenapadnej akcii a situácii... A 5-2. Domáci to skúsili v šestici. A o osude dnešného stretnutia je rozhodnuté 2 a 3 štvrte minútky pred koncom riadnej hracej doby. A na lade teraz budeme sledovať šarvátku, domáci Brodek versus hostujúci Krajčí. Tak, pesná vložka v samotnom závere stretnutia. Teraz sú obaja aktéri pri hradskej lavici hostí. Ešte tam do potičky zasiahol Bobček. Ešte si tam obe striedačky vymieňajú slovné názory. Burzala, Jakubík, pekná kombinácia hostí, Hegy na konci a je to 6-2. Potom ako sa v presilovej hre od dvoch hráčov presadil Hegy,
hľať. Bratislavčania sa najbližšie vo vyraďovacej časti stretnú s mužstvom z Prešova. Všetky podstatné termíny nájdete na facebookovej stránke HC Bratislava alebo...